Bitcoin prekonal hranicu $111 000. Nové all-time high. A sociálne siete? Tie sú prekvapivo ticho. Bitcoin sa tak stal 5. najväčším svetovým aktívom. Prichádzajú obrovské inštitucionálne prílivy, $3 miliardy do bitcoinových ETF. Michael Saylor a jeho MicroStrategy nakúpilo ďalších $400 miliónov v bitcoinoch a cena bitcoinu rastie. Čo je ale paradoxné, tak retail zatiaľ stále asi neprichádza. Google vyhľadávania bitcoinu na internete sú stále nízke, rovnako sú nízke aj vyhľadávania kryptomien, sťahovanie kryptomenových aplikácií je relatívne na svojich najnižších priečkách. Jednoducho retail ešte zatiaľ asi neprišiel. Ale do tejto pozitívnej cenovej akcie predsa len prišlo ľahké zakopnutie. A to vtedy, keď Donald Trump oznámil clá 50% na Európsku úniu. Bitcoin sa o pár tisíc prepadol. Donald Trump vzal naspäť to, čo prehlásil, že teda clá nakoniec sa odkladajú a cena sa opäť vyšplhala naspäť nad $110 000. Ale tá neistota na trhu predsa len trochu zostala. Preto je dôležité si uvedomiť, že kryptomeny sú stále rizikové aktíva, ktoré veľmi citlivo reagujú na akékoľvek makroekonomické udalosti. Počuli ste už o blockchaine SUI? Minulý týždeň tam došlo k veľmi veľkému hacku. Jeden z najväčších protokolov na tomto blockchaine, Cetus, bol hacknutý o $200 miliónov. 150 miliónov sa podarilo útočníkovi zmraziť. Otázka ale je, čo s tými zmrazenými prostriedkami? Vrátime ich naspäť? Alebo spravíme fork blockchainu? Alebo jednoducho zostanú navždy zmrazené? Všetky riešenia totižto narážajú na problém decentralizácie. Akýkoľvek zásah zvonku ide v podstate v priamom protiklade s týmto princípom. Čo by ste robili na mieste Sui Foundation vy? A ešte jedna zaujímavá správa. WorldCoin, token Sama Altmana, zakladateľa OpenAI, je aktuálne minus 90% od svojej najvyššej ceny. Ale aj napriek tomu ho teraz za takmer $140 miliónov nakúpilo A16Z a Bain Capital, dva z najväčších fondov na svete. Otázka teda znie, čo majú za ľubom? Buď vedia niečo, čo my ostatní zatiaľ ešte nevieme, alebo jednoducho tak strašne dôverujú Samovi Altmanovi, alebo sa môže jednať iba o špekuláciu a manipuláciu s trhom. Keď nič iné, tak sa WorldCoin minimálne oplatí sledovať. Sam Altman je mnohými považovaný za vizionára a génia. Bude teda veľmi zaujímavé, čo sa s cenou tohto tokenu môže stať. Ešte viac zaujímavejšie podľa mňa ale je sledovať tú vnútornú samotnú technológiu. Ak sa vám tieto týždenné prehľady páčia, nezabudnite nasledovať, aby vám nič neuniklo. Ak máte radi tieto týždenné prehľady, nezabudnite nasledovať, aby nás nič neuniklo. Ak máte radi tieto týždenné prehľady, nezabudnite nasledovať, aby vám nič neuniklo.